Na programe sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Situácia v Srbsku ohľadom koronavírusu je momentálne v celku dobrá. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 7466 ľudí, z nich 81 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s touto diagnózou hospitalizovaných 315 pacientov, 22 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu a bohužiaľ jeden pacient zomrel. Počas troch týždňov od začiatku školského roka bolo v Srbsku zaregistrovaných 60 žiakov, u ktorých sa potvrdil koronavírus, čo je nízke číslo, keď sa vezme do úvahy celkový počet žiakov v Srbsku, ktorých je 850 tisíc, vyhlásil dnes minister školstva Mladen Šarčević. Podľa jeho slov Srbsko v tejto chvíli vôbec neuvažuje o zatváraní škôl, ale situácia sa bude naďalej podrobne mapovať a ak by sa počet nakazených žiakov rapídne zvýšil, alebo ak by sa všeobecne zhoršila epidemiologická situácia, o ďalšom postupe by rozhodol krízový štáb. Šarčević podotkol, že čo sa týka vyučovania, od 1. septembra je v zálohe pripravený aj plán B, teda vyučovanie na diaľku. Aj tohto roku sa počas septembra na srbských cestách realizuje posilnená kontrola v doprave, v rámci ktorej sa zisťovalo, či šoféri prekračujú maximálnu povolenú rýchlosť, či pred sadnutím za volant pili alkohol a či sa používa ochranný pás nie len na predných, ale aj na zadných sedadlách. Akcia sa koná v septembri aj preto, lebo deti po prázdninách nastúpia do školy a dobrou správou je, že aj v lani, aj počas tohto roka ani jedno dieťa nezahynulo pri dopravnej nehode v blízkosti škôl. Najmladší žiaci začiatkom septembra absolvovali prednášku o bezpečnosti v doprave a v centre Starej Pazovi sú inštalované bezpečnostné kamery, ktoré sú priamo spojené s políciou. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na 42-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a distribúcie omamných látok. Pri prehliadke jeho bytu polícia našla 131 balíčkov, v ktorých bolo po 100 gramov marihuany. Kvôli tomu, že na podozrivú osobu už bolo vyhlásené pátranie, muž putoval rovno do väzby. Dnes začalo súdne konanie so 43-ročným P.J. zo Starej Pazovy a 51-ročným N.S. z Temerínu, ktorí sú obvinení za krádež drahocenných huslí, ktoré ukradli hudobnému umelcovi Lajkovi Felixovi. Dvojica obžalovaných trvala dnes na svojej výpovedi, že sa pri krádeži nezúčastnili, no súd zopakoval obvinenia z obžaloby a poukázal na dôkazy. Drahé husle značky Domenico Montano ukradli 1. novembra ešte v roku 2019 v Bačkom Petrovom sele a polícia husle našla nepoškodené o mesiac a pol neskôr. Pri zásahu polície sa vtedy jeden z obžalovaných pokúsil utiecť, pričom hudobný nástroj odhodil. Polícia muža chytila. Dnes zasadala správna rada novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu. Jednohlasným rozhodnutím zvolili novú úradujúcu zodpovednú redaktorku novín Hlas ľudu, Annu Francistiovú. K novej situácii sa vyjadrila aj riaditeľka novinovo-vydavateľskej ustanovizne Anna Huďanová a aj novinár Vladimír Hudec v mene redakcie. Vináreň Erdevík sa zúčastnila na prestížnej súťaži svetových vín The Counter World Wine Awards, na ktorej získala platinovú medailu za svoj Chardonnay Omnibus Lektor 2015. Táto cena je významná nielen pre fruškohorskú vináreň, ale aj pre celé srbské vinárstvo, majúc na zreteli, že vďaka tomuto oceneniu sa naša krajina zaradila do prestížneho klubu krajín, ktoré vyrábajú vína na svetovej úrovni. Riaditeľ vinárne Ivan Michajlovič povedal, že takéto ocenenia doteraz získavali najmä renomované francúzske vinárne a preto sú poctení, že prezentovali Srbsko v tom najlepšom svetle. V súťaži sa hodnotilo okolo 16 tisíc vín z 56 krajín. Umelecké združenie Nová Pazova organizuje v sobotu umeleckú kolóniu s názvom A ja mám rád Pazovu. Bude to v poradí už 6. celodenná dielňa, na ktorej sa zúčastní okolo 50 umelcov. Tí svoje diela budú vytvárať pred základnou školou Rastko Nemanic Svätý Sáva v Novej Pazove, samozrejme s prihliadnutím na preventívne opatrenia ohľadom koronavírusu. Všetky výtvory, ktoré tu vzniknú, budú počas októbra vystavené v galérii Kultúrneho centra Nová Pazova.
Zajtra kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti bude odstavená voda v Novej Pazove v čase od 8. do 16. hodiny a týka sa to užívateľov na uliciach Negošova a Žarka Zreňanina. Všetky bližšie informácie môžu občania získať na čísle telefónu 022 321 265. Pripomíname, že zajtra sa bude konať posledná letná akcia dobrovoľného darovania krvi. Od 8. do 14. hodiny bude odberné vozidlo zaparkované pred budovou obce Stará Pazova. Dušan Lajovič úspešne štartoval na tenisovom turnaji v Hamburgu, keď zvíťazil nad Francúzom Adriánom Manarinom 6-4, 6-1. Lajovičov ďalší súper bude Rus Karen Kachanov. Hlavná výhra v tomto turnaji je 1 770 000 eur. Vo štvrtok očakávame polooblačné počasie, do obeda viac slnka, po obede viac oblakov. Hodnoty na teplomery od minimálnych 16 po maximálnych 24 stupňov, čo je v tomto ročnom období prísľub krásneho, príjemného dňa. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte zagratulujeme meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári meno Zdenka, zajtra Ľuboš. Všetko najlepšie. To už bola na dnes posledná informácia. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.